I'm the internet police. Ahojte, vítam vás pri novom videu z privátneho serveru Laroxion. Tentokrát je to návod. Písalo mi pár ľudí, na YouTube mi niekto písal, proste aj v hre a na Facebooku, ako dosiahnuť ten kvázi maximálny buff bez pomoci elixírov, pretože nie každý si ich robí a nie každý má na to dostatok bylín. Takže ja vám to dneska ukážem, bude to z polovice hovorené video a z polovice také mixové, pretože budete vidieť aj ako expím, aj ako dávam kúzla na pečko a tak. Rozdelil som to na 3 body. Vlastne prvý bod je založiť postavu a vyexpiť ju na 54 level. Druhý bod je dať si buffy na pečko a tretí bod je spraviť samotnú výbavu na buffera. Čo vám môžem povedať, tak najdrahšie je asi to dávanie skillov na pečko, pretože tie veci sú natočené hneď, predsa inteligencia tam skáče ako bláznivá. No a na začiatok by to bolo asi všetko. Dúfam, že sa nenahneváte, keď vám poviem, že ja už som si nejaké veci pripravil, pretože nie je to o tom, ako si spraviť postavu úplne od začiatku, ale o tom, ako si spraviť buff. Tak proste ja nebudem expiť s vecami z prvého levelu. Dobre teda. Tak na začiatok to je všetko. A ja vám prajem príjemné sledovanie. Tak som späť. Vidíte, mám na expený level 54. 54 z dôvodu náušnic z nebeských sil plus 9, pretože pridávajú viac inteligencie ako zlaté náušky. No dobre, takže prvý bod vytvoriť postavu a na expiť 54 máme. Druhý bod je vybrať si kúzla a dať ich na pečko. Takže keďže robíme buff, takže použijeme kúzla dračej moci. Áno, školenie, dobre. Super. Tak si nemôžeme pridať. Ja to pridám iba do buffov. Nech to mám hneď, nech to nemusím odklikávať ako taký blbec. Ja si ich dávam na 17 level, keď tak použijem reset kúziel a resetujem to by hneď malo skočiť na M1. Lebo viete, hneď to neskočí na M-ko. Super, teraz skočilo. Inak prepáčte, trošku to ešte posekáva, ale tak v pohode to je podľa mňa. Dá sa na to pozerať. Ešte by som sa chcel poďakovať ľuďom, ktorí mi dopomohli k expeniu v CAVE 2, pretože expiť šamanku bez vecí, to je... Vlastne mal som nejaké veci, ale bolo to úplne na nič a nechcelo sa mi. Tak mi dopomohli, tak díky ešte raz. No paráda, mne vychádzajú skilly na M1 na prvú šupu. No, poďme. OK, takže druhá vec je tá, že pôjdeme k obchodníci, počkajte hneď. Dobre. K obchodníci tuším. Sorry, fakt ľudia, tu v meste mi to prestrašne laguje, neviem prečo, ale ja si to tu trošku upracujem. Vidíte, už mám niečo na sebe už. OK, tak kúpime si pergameny exorcizmu a sústredené čítanie. Ja to vravím po slovensky, lebo po česky mi je to blbé. Ako nemám nič proti Čechom. Ja si kupujem po 60 kusov. Vždy. Neviem prečo, tak to mám už zvyk zo Syndicateu a z ostatných serverov. Vlastne robím to tak dopodrobná, pretože niektorí ľudia fakt začínajú s metinom a treba aj tým trošku dopomôcť. Nech vedia čo a ako. Teraz som zabudol, kde sa kupujú knihy, ale tuším, že u tých učiteľov stále. No jasné. Dobre, tak teraz ja si nakúpim
knihy na všetky skily, čo potrebujem. Ja si ich dám, počkajte, ja si ich sem rozhodím. A dám ich na G1. Ešte toto. A potom ich dáme následne na P. Takže kúpime si, počkajte, aj neviem, aký si to mal kúpiť. Dávno som nerobil asi buffa. Moc draka. OK, takže ja si nejaké nakúpim, teda aby ste videli, že treba ich nakúpiť dosť, pretože ich potrebujete okolo tých 50, tuším. No, cca tých 50 by som odhadol. Dobre, tak ideme na to. amor me quema, la música suena, la noche de cristales, belleza el cela, el amor me quema, la música suena, la noche de cristales, belleza el cela. O malea sin pala, o matelano de samba. OK, takže vidíte, mám kuzla na G1. Ešte chcem dodať pár vecí, že to zrkadlenie nie je tak potrebný buff na PVM, ale hodí sa určite, niečo určite pomáha. A ešte posledná vec, ktorú by som vám chcel poradiť, keď idete čítať dušaky a máte ich v kope, tak rozdielte si ich po jednom, pretože keď na ne kliknete na všetky, tak sa všetky prečítajú, ako by to bol jeden. Takže vám všetky zmiznú, ako napríklad ja ich mám 108 a to by ma možno troška aj mrzelo, že by zmizlo asi 250 miliónov. No dobre, tak ideme na to. O malea sin pala, o matelano de samba. El amor me quema, la música suena, la noche de cristales, belleza el cela. El amor me quema, la música suena, la noche de cristales, belleza el cela. El amor me quema, la música suena, la noche de cristales. Takže máme to ukončené, vlastne nie ukončené, ale dokončené. Kuzla na pečku. Ja som si to zrkadlenie na pečko nedal, pretože do PVMK ho nepotrebujem. Mám to na G1, ale kritik to je pomoc draka a požehnanie to je odvratiť. Mám na pečku, vidíte, buffy sú 81%, 81,7. Tretí bod je spraviť si výbavu na buff, čo ja už mám hotovú. Je to fakt úplne ľahké, proste klasika nahádzať do všetkého inteligenciu. Vidíte, do vrchu, do zbrania a do štítu ide dať aj do vrchných bonusov 12 inteligencia a všade na spodok dať 8. Je proste jedno, aké vám tam skočia bonusy ostatné. No a perlový náhradilník mám, ten stačí plus 6, pretože na plus 9 pridáva, tuším, len o 2 inteligencie viac. Takže to stačí v pohode.
No a tie nebeské náušnice plus 9 s inteligenciou a máte hotovo. Stojí to pár miliónov, podľa toho ako bude mať kto šťastie, hodiť tam 12 inteligenciu hore, pretože niekedy to tam nechce skočiť. No a je to taký, nie najsilnejší buff, nie je to úplne full buff, ale je to skoro, myslím, že maximum je 82 alebo 3. Neviem fakt presne, to by som vás klamal. Ale tento úplne stačí, ja som s tým prešiel cez hadie pole, temnú step a vlastne ďalej som sa ešte nedostal, pretože expím. Ale to najzákladnejšie asi áno a verte mi, bude to stačiť. Tak ja vám ešte ukážem. Ja len dúfam, že vám toto nejako pomohlo, hlavne tým, čo začínajú s Metinom alebo už na Varoxione. Videli ste tam aj ukážku, ako sa dávajú knihy na G1 a na Pčko. Takže tak, to by bolo asi všetko. Snáď sa vám tutoriál páčil. Komu sa video páčilo, tak lajkujte, zdieľajte a keď chcete vidieť ďalšie video, tak odber. Díky za zhliadnutie, majte sa.